kámo! Takže čaute fušeri, vítam vás u nového videa. No a vlastne dnešným videom chcem predstaviť tohto tátoša. Je to Volvo V40, ročník 97 a má to 1.8 benzínový motor. Je to vlastne moje prvé auto s tým, že som ho dostal od otca. Keď som ho dostal, tak 2,5 týždňa na to som pretočil dve ložiska na kľúke na spodné ojničné a motor bol na maderu. Takže som ten motor menil doma na záhrade, na tráve. No bola to sranda. Motor som nevedel nový zohnať asi 4 mesiace, pretože na toto auto celkovo zohnať hocičo je problém. Proste není sú na to diely nikde. Takže treba vždycky zháňať po bazári, pozerať, sondovať, skúmať. Ale motor som nakoniec zohnal, bol v českej dedinke Bechyne na Vrakači a bol stále ešte v aute. Tak sme tam išli, motor sme vymontovali a nakoniec sa mi to podarilo zbúchať celé dokopy. Auto funguje už vyššie roka a už takmer 15 000 km. Už takmer 15 000 km na novom motore. No a prednedávnom som dosiahol hranice 300 000 km a keďže u daily auta mi celkom ide o tú spoľahlivosť a o nejaké pohodlie, tak som sa rozhodol na ňom urobiť kopec vecí. No a toto dneska bude trošku dlhšie videjko, takže priprav si čipsy, čaj, kávu, čo len chceš a pozeraj, ako moje Volvo oslávilo 300 000 km. Takže, fušeri, neviem, čo si vidíte, ale som teda pod autom a vlastne toto drží tam na dvoch šroboch a ešte z druhej strany na dvoch a hento je to uloženie, ktoré budeme meniť a ešte tamto, vidíš ho? Oni sú obidve na tomto nosníku. Takže nosník už som si povolil, vyšrobujem tie uloženia, nejako si dám zdvihák alebo niečo, až mi motor nevypadne a tak. Takže ja som si zhodil ešte tento plast. Jeden šrob mi tam zostal, ale iba som ho takto vykrutil, však už mi nezavadza. No, takže vyšrobal som si maticu tam. A tam nevidíš, ale aj tam. A túto vidíš, ako som si dal proste zdvihák, čo je normálne v aute, tak ten som tam dal takto aspoň dosky. No je to olejovú vaňu, nemám z toho dobrý pocit, ale dal som dosku, nech sa pekne rozloží tá váha. A teraz trebárs, vidíš, že už tam ani nedrží ten šrob, že môžem ho normálne vytlačiť von, vidíš, potlačil som ho, alebo zatiahnuť dnu. No, to bude asi horšie, ale išiel, vidíš? Takisto aj ten zadný, takisto mi ide. Takže to bol môj zámer a zároveň aj to, aby ten motor nevypadol. On síce drží ešte na dvoch miestach, ešte tam hore a aj na druhej strane hore, ale toto som chcel. A teraz teda idem povoliť túto rozperu, alebo jak to mám nazvať. No ale keďže už není záťaž na tých uloženiach, čo je v podstate jediné, čo ona drží, tak by to malo byť úplne v pohode. Proste normálne vyšrobujem, zhodím, vymením uloženia, nahodím, vybavené. Takže znie to jednoducho, no len ono to vždycky znie jednoducho. Dobre, takže túto rozperu máme vonku. Ako vidíš, motor je stále v aute, takže asi robím dobre. No a ja som aj nepovedal, čo to vôbec robilo. Robilo to to, že keď som išiel a pustil som plyn, tak s tým autom tak cúklo. A zase aj keď som pridal, tak s ním tak cúklo. No a to je práve kvôli týmto dvom uloženiam, lebo oni držia ten motor, že keď pridáš, tak on akože sa tak potočí dozadu. Keď sú tie uloženia vymlatené, tak on sa proste potočí dozadu. Oni ho držali, aby sa nepotočil. A zároveň keď pustíš, on sa potočí dopredu. Takže tak, no a vlastne tu to vidíš. Toto sú tie uloženia, toto je to predné. A dívaj, tuto je utrhnuté celé, vidíš? Normálne je vytrhnuté, celé je to voľné, aj tuto už sa pomaly vytrháva. A toto zadné, takisto. Čakaj, je to? Ale, dobre. Toto zadné takisto, vidíš, že tiež už sa vytrháva. Vidíš, aký je? A ako ľahučko s ním hybnem?
keď si to porovnáme túto s novým uložením, o dosť menej s ním hybnem a o dosť ťažšie ide. Takže vidíš? Takže paráda. Kámo, to auto pôjde jak nové, ja budem taký šťastný. No nič, tak poďme ich vymeniť a potom sa vrhneme na 14 alebo 15 ďalších vecí, čo ma tu čaká. No, tož. Uloženia tu mám vymenené, akurát s týmto bol problém, lebo ja som si myslel, že oni sú také isté, akurát, že není sú. To vidíš, jedno je nižšie, druhé je vyššie, aj toto je to proste iné celé. A toto má vyššie tie šroby u seba. Som to musel kúsok prevrtať. Každopádne, čo som to skúšal prikladať, primeriavať, všetko by ináč malo pasovať. Takže reálne to je to isté uloženie, len proste v inej klietke. A je kúsok väčšie. Ale ináč je to akože presne to isté, takže... No a ešte ozaj, toto je kúsok širšie ako tu. Hej, nejakých 5 mm je toto širšie. Ale našiel som si túto, tieto dve podložky, pekné, železné, ktoré skúsim dať tu. A jak sa tam trafím, tak potom bude všetko v poriadku a je to naozaj to isté. Lebo akože ono aj tá guma je taká istá veľká aj všetko. Takže fušery, je to náspäť zmontované, fungovať by to malo. No a nám prší, avšak nemám moc na výber. Potrebujem to spraviť teraz, všetko. Nám prerábajú chalupu, takže cez týždeň zase tu prídu, takže ja to potrebujem dokončiť teraz, no. Dneska a zajtra, cez víkend. Takže idem upratať ten bordel, zahrajem motor a vymeníme olej v motore, v prevodovke, potom aj chladiacu, no a tak. Komín. Nechápem, strašne to dymí zastudená, ale nežere to vodu, ani olej, ani nič. Ale proste dymí takto zastudená, no. Akože to iba na voľnobehu, keby pridávam, tak to je stroj na paru. A v lete to nerobí zastudená, iba v zime a iba zastudená. Keď sa zahreje, už to nerobí potom. Tak ja neviem. Ale už to tak robí rok, skoro. Z motoru nie je nič. Takže je to asi v poriadku. No, akurát som začal olej vypúšťať. Tam vidíš, že teče. Ale chcel som, pozeraj. Tuto mi kvaplo kúsek na ruku, ale kámo, ani jedna trblietka. Ani jedna, kámo. Ani kúsok trblietky nevidím, nič. To je parádne. To znamená, že proste žiadne železo sa... No nič sa nedere v tom motore, ani nič. Aj keď to znie proste niekedy už jak mixér. Ale nie. Ale fakt, akože musím poznamenať, aké to je parádne. Kámo, toto musí byť to najlepšie auto na planete. Inak to nevidím. Stále prší, tak nechcem, až mi prší do motora, tak mám kapotu podopretú odborným patikom. Kámo, vieš čo? Reálne, najradšej čo robím na aute, tak je to, že proste mením olej, lebo je to proste úplne v pohode robotka, kámo. Reálne, ty si zahreješ motor, vypustíš olej, vyšrobuješ filtér, potom našrobuješ nový filtér, dáš si novú podložku na výpustný šrob, zašrobuješ ho naspäť a naleješ nový olej, kámo, to je všetko. A proste to auto potom, kámo, normálne počuješ proste, že ten motor ide hladšie, kámo, akože aspoň chvíľku, ale je to super, proste, vieš, úplne taký dobrý pocit z toho mám vždycky a fakt, kámo, ja strašne rád mením olej v aute. To je úžasné. Fakt, to je najlepšia robota na aute. Už teče aj prevodový. Púšťam ho takým dosť netradičným spôsobom. To som manžetu polosy odpojil, ale nemám kľúč na výpustný šrob, tak to vymyslel takto. Takže olej z prevodovky máme pekne vyliatý všetok. Už to mám aj zašrobované naspäť. A tam už mám aj očrobovaný napúšťací šrob. Takže tam iba fúkneš lievik, nalievaš, vybavené. To tam musíš trafiť.
Tak, aj to. No, neviem teda presne, ako som to robil minulé, ale nejako na to prídem. Jaj, kámo, ja to asi aj dosť na hovno dokumentujem, lebo prší na mňa celý deň, no teraz už nie, ale prší na mňa, kámo, mokrý som celý kemraný, fakt to stojí za hovno, kámo. Je akože extrém, no nič, idem to tam naliať. Komplikovaná záležitosť. Ja idem sa radšej dívať, kam to lejem. Dívaj! Jak to? Chladiaca! Paráda. Už tečie venku. Potom nalejeme novú. Prevodový olej teda už máme. Kráti sa to pekne. Akurát, že ja mrznem furt viac a viac, no. Ale tak, to už sa nejako zvládne. Akože reálne možno 5 vecí z tých 15, čo tam bolo, tak sú iba vnútri v aute. Tak to není taký problém, takže hádam to nejako už dobojujeme dneska. A keď nie, tak dorazíme zajtra, no aj zajtra ešte môžem. Ešte zajtra mám čas. Tak chladiaca už asi dotiekla. Ale kámo, divaj ako precízne. Haha, to je parádne. No, ja som zatiaľ začal meniť sviečky. Kámo. Čierne sú jak svinia. Neviem. No aj ten zázrak tomu pomohol. Ale akože sú riadne čierne. No uvidím, keď dám tieto. Lebo bohvie, čo to sú za sviečky, kámo. To sú sviečky, kde si z rakoviska. Ešte, keď som menil motor. Tak to motor je z vrakoviska a tie sviečky, tie tam boli už keď som ho kúpil, no. Tak uvidíme, či budú tiež čierne, no pozriem sa potom na ne. Keď ich vymením, chvíľku na nich pobehám a pozriem sa na ne, že aké budú. Tak ja som to nakopol, nech sa ovzdušní chladiaca a furt neklesá, alebo sa vydúva von, no proste to je proces, trvať, potom doliať, pozerať to sem tam ešte. A najprv išiel tak divne ten motor, že tak sa mu moc nechcelo za plynom a takto. A furt držal vysoké otačky, ale teraz otačky klesli. A zdá sa mi, že ide krajšie za plynom. Akože no tak mal by, keďže sviečky sú nové, aj olej, aj všetko. Počkaj. Aj ten voľnobeh je lepší, kamo, určite o dosť je lepší. Lebo predtým na voľnobehu dosť skakali tie otačky, teraz už až toľko nie. A ono to aj tak znelo, ako keby to vynechávalo. Kámo, o dosť lepšie ide do otačok. O dosť lepšie. Takže fušery, už sa nám zotmelo. Ale ja som si ešte spomenul, už dlhšie mám podozrenie, že snímač otačok vačky, to je tam tá vec, kruhatá. Dlhšie mám podozrenie, že je zlý. A ja mám tuto nový, teda nový. Zo starého motora, tu mám druhý, takže ho chcem ešte skúsiť vymeniť, že či to niečo pomôže, že či bude ten voľnobeh lepší alebo tak. A mne robí to auto to, že ono keď je dlho na voľnobehu, alebo no dlho, to stačí chvíľku, že na voľnobehu, tak on ten motor začne tikať. A už ma to pekne sere a neviem čo to je a údajne to môže byť spôsobené aj týmto. Takže počkaj, potrebujem vidieť. Tak, dobre. Takže idem sa na to pozrieť, idem to skúsiť vymeniť. Boha, hovno vidím. A ozvem sa s výsledkami. Tak mi držte palec, až je to lepšie, lebo to je taká posledná zásadná vec, ktorá s tým autom je, a to je to, že proste tiká, keď je na voľnobehu. A ono proste začne tikať a potom už tiká furt. No, takže moc by som mal radosť, keby sa to podarilo spraviť. Ja neviem, no tikoce to furt, neviem odkiaľ, snímač je vymenený. Neviem, možno, že to musí schladnúť, aby to prestalo a potom, že to znovu nezačne. Takže neviem, no. Uvidíme. No, takže
Na aute som vlastne robil celý víkend a tuto nám skončil prvý deň, respektíve sobota. V podstate celý deň od 1 do nejakej 7 večer som robil a väčšinu z toho som ležal pod autom a všetko ma bolelo. Tak sa poďme pozrieť, čo sa dialo druhý deň. Na druhý deň som si zobral aj kamarátov, ktorí mi pomáhali s výmenou brzdovky, proste kvapalínu v posilovači. To sú také veci, čo sa samému robia dosť zle. Takže mi prišli aj fušery na pomoc. Takže, dobré ránko, kolegovia fušerovci, dneska je druhý deň. No a teraz vlastne meníme kvapalínu v posilovači. Ja takto krútim s volišom a kolega to so striekačkou tam vyťahuje z tej nádobky. Takže aj toto bude vymenené. Dobre, môžeš? Počkaj, tam dole, ja mám z toho schytnul. Dolej. Dobre, môžeš? Jak sa to otvára? Máš závit. No. No, takže spredu máme všetko hotové. Už nám zostáva iba brzdovka vzadu a benzínový filter a potom už iba nejaké také drobnosti. Takže ideme zhodiť predok dolu a ideme zdvihnúť zadok a tak. A ideme vzadu začať rozdušňovať. Takže, milí moji fušeri, keď máš krátku maticu a spadáva ti z toho kľúč, že proste potočíš a ten kľúč sa tak vyhne a spadne celý, tak proste si dáš takto normálne zdvihák a ideš. Vidíš? Vybavené. Brzdy máme teda, brzdovku máme vymenenú, takže brzdovka je v poriadku. Ešte keď už som to mal zdvihnuté, tak som odrazu aj kúsok pritiahol ručnú brzdu, lebo sa mi zdalo, že už je kúsok slabá. No a posledné, čo nám tu zostáva vlastne, to je ešte z posilovača, to mi zostalo navyše, ale zostalo nám tu tento zázrak, je benzínový filter. Neviem, či sa mi ho podarí vymeniť, lebo vpredu sú také blbé konektory na to, proste na benzínové hadičky, takže uvidím, ale idem to zdvihnúť ešte a skúsiť znova. A v tej krabici je prekvapenie veľké, na ktoré sa veľmi moc teším. Takže zostaňte so mnou a uvidíte, čo tam je. Takže benzínový filter už je vymenený, pekne nový. A akože ten starý neviem, kedy sa naposledy menil, ale podľa hrdzavej povrchovej úpravy by som povedal, že je to viac než po interval výmeny. Takže tak, no ale už máme nový, už to bude všetko v poriadku, takže tak. No, takže už aj benzínový filter máme vymenený a zostáva mi túto previačinu vytlačiť. A jedna kontrolka mi tam svietí, tej sa chcem povenovať. Popolník, ako vidíš, nedrží, zavretý, takže to chcem vyriešiť, tam treba taký magnet prilepiť, no a potom tá jedna posledná skrytá vec, v tej bielej krabici. Tam. No, tak chcel som ešte toto nejako vytlačiť von. Akurát, že problém je v tom, že je tu toto železo. Cez to sa nedostanem. To je až tá vrstva za tým je zohnutá, no. Tuto až kde si ďaleko to ide. Tak ja neviem, no. Fakt neviem. Tak asi nič, no. No a na záver, posledná vec je tento voliš, kámo. Strašne sa mi ľúbi. Je akože parádny je, fakt sa mi ľúbi. Bo tento starý, ten akože mrvil sa, strašne bol lepkavý vždycky. A akože on na hovno bol celý už. Lebo už je starý, no, tak som si kúpil nový. A fakt je parádny, fakt mám z neho radosť. Je akože aj riadne pekne tu vypadá. No dobre, tak ja idem upratať tento bordel, všetok. A idem to povysávať a ideme na vapku. A potom bude vlastne všetko spravené už, čo som chcel. Takže po celom víkende, kámo, budem mať konečne pokoj. No a toto je koniec narodeninovej oslavy mojho auta.
Dúfam teda, že bude ešte dlho jazdiť. Preto sa o neho snažím starať, aby mi ešte nejaký čas vydržalo, keďže ho mám fakt rád. Fakt som si obľúbil toto auto velice. Je to taký ekvivalent mojej zelenej babety. Takže dúfam, že bude dlho ešte jazdiť a že s ním budem ešte dlho spokojný. Moc sa na tomto kanáli objavovať asi nebude, keďže je to daily auto, tak není to pre vás asi nič nejako extra zaujímavé. Ale ja ho mám rád, starám sa o neho a som s ním veľmi spokojný. Takže pokiaľ si chcete kúpiť auto, iba Volvo alebo Bavoraka, to si zapamätaj. Tak jo, fušeri, to je všetko z tohto videjka. Dúfam, že sa vám ľúbilo a pokiaľ hej, tak mi tam môžeš dolu šuchnúť like a odber. A ak sa ti ľúbilo moc, tak môžeš dať nejaký pekný komentár. Tak ja zatiaľ ďakujem za pozretie a vidíme sa na ďalší týždeň. Čaute.